Zdravím vás všetky slečnia, a devčatá alebo dámy. Miška ma požiadala, aby som povedal taký logickejší, vedeckejší pohľad na tú výchovu našich detí, akým spôsobom vlastne vzniká celá naša osobnosť od narodenia lebo ja sa už vyše 10 rokov venujem neurológii, neurobiológii, kvantovej fyzike. To znamená, že akým spôsobom naše myšlienky a emócie priamo fyziologicky ovplyvňujú rôzne procesy v našich telách a ako to ovplyvňuje potom samozrejme aj to okolité prostredie, ako to ovplyvňuje ľudí okolo nás, naše deti. Lebo ja vždy hovorím, že ak chceme niečo vedieť opraviť alebo niečo napraviť a tak je to úplne jedno či je to nejaké zariadenie elektronické alebo je to náš život alebo naše telo ak nevieme ako to funguje a nepoznáme nejaké základné princípy tak potom sa nám ťažko s tým niečo vie podariť nejako to upraviť alebo opraviť ja osobne v živote som si zmenil v podstate všetko v každej sfére, či sa to týka zdravotnej sféry, alebo presne aj rôzne tie vzorce, ktoré som si načítal od rodičov, také tie sebalimitujúce rôzne informácie a všetko možné, čo nás potom bráni v živote aj pri samotnom pôrode možno ste už počuli napríklad meno. Stanislav Grov, on sa tiež dlhé roky venoval tomu, že presne akým spôsobom ovplyvní to naše telo, náš pôrod, ako cestou prídeme teda na ten svet. Takže všetky tieto veci aj ohľadom toho, ako sa matka cíti, v akom je prostredí, či je v kľude alebo v strese, tak všetko to pôsobí už na ten vývoj toho plodu tak ja som v živote teda mal záujem presne aj u seba všetky tieto informácie zmeniť v tom mojom živote, aby som mohol žiť takým spôsobom, ako chcem, podľa vlastnej predstavy, lebo to chceme vždy všetci. Všetci chceme byť šťastní, mať finančnú slobodu, tešiť sa, aby sme boli zdraví, mali zdravé deti. No a to naše telo je od narodenia, vlastne už sa začne byť programované už v tom brúšku, ako je v tom lone, pretože to, ako sa naša mama cíti, alebo ako ste sa aj vycítili, cítili, keď ste mali dieťatko v brúšku, tak priamo vaša krv ovplyvňovala vývoj toho plodu. A to, ako máme krv, alebo zloženie našej krvi, ovplyvňuje to, ako myslíme a ako sa cítime pretože práve myšlienky a naše emócie sú v tele, ako napríklad myšlienky prechádzajú ako rôzne elektrické impulzy alebo chemické posielanie informácií medzi neurónmi v nervovej sústave nášho tela a emócie sú rôzne látky a hormóny v našej krvi. Takže priamo tým, ako my zmýšľame každý deň, v akom sme prostredí, ako nás ovplyvňuje a to ako sa podľa toho cítime, tak má obrovský vplyv na celú tú fyziológiu tela. A na základe toho potom to ovplyvňuje to naše zloženie krvi a ten plod, ktorým sme boli aj my, ale aj naše deti, tak reaguje pri tom vývoji práve na prostredie, v ktorom sa nachádza. A keďže maminka zdieľa cez pupočnú šnúru svoju krv s tým plodom, tak to prostredie, v ktorom sa dieťa nachádza, je vlastne u dieťaťa teda rovnaké ako u mami, vzhľadom k tomu, že tá krv je tá istá. Takže preto je veľmi dôležité v rôznych kultúrach sa napríklad hovorí, že keď je matka tehotná, tak by sa mala udržovať v kľude, partner by mal masírovať nohy, starať sa o ňu, aby sa cítila čo najlepšie, pretože to priamo vplýva fyziologicky na vývoj toho plodu a súvisí to presne aj s genetikou, že akým spôsobom je prednastavený ten plod, to naše telo geneticky, lebo naše telo je veľmi inteligentná biotechnológia, ktorá sa prispôsobuje prostrediu. Tak ako sa my prispôsobujeme, že keď ideme napríklad vonku a sneží, tak sa prispôsobíme inač ako keď je napríklad teplo vonku. Takže naše telo robí to isté, aj naše bunky. A preto keď je napríklad mama v strese, tak tie bunky sa prispôsobujú tomu, že do tej krvi sa dostanú stresové hormóny a látky a tie bunky sa prispôsobia tomu prostrediu tej krvi. Takže napríklad keď je ma matka, na to sa robili rôzne štúdie dlhodobejšie v stresovom prostredí, tak ten plot sa vyvinie takým spôsobom, aby vedel prežiť v tom prostredí, takže napríklad sa začne kostra a svaly viacej vyvíjať ako napríklad nervová sústava, lebo je to v tomto prípade potrebnejšie, keďže ten plod, sa, to dieťa sa potom vlastne pripravuje do toho prostredia, do ktorého my už uvádzame cez tú krv. Takže keď naopak je matka v kľude a cíti sa čo najlepšie, tak zase telo produkuje tie priaznevé látky, tú chémiu, ktorá vlastne uvádza to naše telo, či už tu má matku alebo aj ten plod do kľudu a vtedy sa zase zapnú iné gény, takže sa to telo prednastaví na zase to kľudové prostredie, takže prirodzene to telo potom presúva viac energie na vývoj nervovej štruktúry celého tela a orgánov a potom sme zdravší a fungujeme lepšie pretože nie je potrebné teda investovať tú energiu do toho budovania až tak tých svalov a tej kostry pevnej, aby to telo sa vedelo teda prežiť ten človek v tom stresovom prostredí. Takže takýmto spôsobom to naše telo reaguje na to prostredie a na to, ako sa teda mama cíti, ako zmýšľa. No a to je ten základ a aj pri tom pôrode všetky tie udalosti ako sa odohrá ten pôrod tak zase tam vplýva to je obrovský vplyv čo mu sa venoval ten doktor Stanislav Grof ktorého som spomínal psychológ dlhé roky a možno ste už počuli o holotropnom dýchaní napríklad, takže on sa tomu venoval a vytvoril takéto rôzne spôsoby, ktorými sa vieme potom dostať ako keby do toho operačného systému toho tela a urobiť taký reštart. Pretože to naše telo si, ako som už spomínal, že to ako keby biotechnológia, to znamená, že keď si zoberieme napríklad počítač, a máme naprogramovaný, nakodovaný nejaký software, či už je to povedzme Windows, Linux alebo aj na mobile Android, tak on je nejako nastavený a nejako funguje a má nejaké funkcie. A to naše telo už tými myšlienkami a emóciami, ako sa máme nacíti, tak už v tom prenatálnom období je to telo práve takýmto spôsobom programované vopred. A ono sa to ukladá všetko do tej nervovej sústavy tela a my to nazývame, alebo v psychológii sa to nazýva podvedomie. No a to podvedomie je vlastne, interpretáciou toho podvedomia je celá tá fyziologická štruktúra toho tela, ten nervový systém a endokrinný systém, čiže naše žlázy s vnútorným vylúčovaním. My, keď chceme čokoľvek v tom živote začať meniť, či už u seba. Hovorím to preto, lebo toto presne súvisí dokopy, že či už sme to my, keď sme ako rodičia, alebo máme len... alebo teda my sme boli tie deti, ktoré sme, nás vychovávali naši rodičia, tak vždy je toto to isté, že keď sa naučíme, ako to funguje, tak budeme vedieť lepšie to zmeniť u seba a tým sa potom mení aj náš spôsob a prístup k našim deťom. Takže sa vrátime napríklad k tomu pôrodu, tak tam vznikajú rôzne traumy, ktoré sa takto silno zapíšu do toho podvedomia, do toho nervového systému, toho dieťaťa. A pokiaľ ono je to v podstate na nevedomej úrovni, preto sa to volá podvedomie, že ono sa to v podstate potlačí ako keby pod prach a my si nie sme vedomi tých rôznych kódov toho nastavenia toho tela že čo vlastne ten nervový systém odpozeral to telo, ako sa nastavilo do toho prostredia. Tam sa potom tomu venuje zase špeciálne neurológia, lebo náš mozog funguje iným spôsobom ako mozog dieťaťa. Už ste možno počuli, že naše deti, alebo aj my keď sme boli deti, že sme vlastne ako špongia a nasávame všetky informácie z toho prostredia bez posúdenia. A to je tak zabezpečené z toho dôvodu, aby sme sa zase pripravili na to prostredie, takže keď sa narodíme, tak ako dieťa náš mozog sa nachádza v nízkych delta vlnách. môžeme si to povedať, že sú delta vlny, teta vlny, alfa vlny a beta vlny. Tie delta vlny sú najnižšie. Napríklad my, keď ako sme dospeli, tak sa do delta vln dostávame iba v noci, keď spíme. A vtedy strácame vedomie ale ako dieťa, keď sa narodí, tak ono sa nachádza v jeho mozog stále v týchto delta vlnách, až prvé dva roky života. A to z toho dôvodu práve, aby sa veľmi rýchlo naučilo, zorientovalo v prostredí, ten mozog sa v týchto vlnách vie okamžite veľmi rýchlo učiť, preto aj viete určite, že v prvých rokoch do nejakých tých 7 rokov, 6-7 rokov života dieťa je najviac schopné sa rýchlo naučiť aj niekoľko jazykov súčasne alebo čokoľvek. A to je práve z toho dôvodu, že deti majú otvorenú bránu do podvedomia a nemajú vytvorenú ešte analytickú bariéru. Analytická bariéra je konštrukt vlastne sieti v našom mozgu, ktorý sa buduje prvých 12 rokov nášho života a tak vznikne vlastne naša osobnosť, to s akými informáciami sa stotožňujeme, ako sa pozeráme na svet, a ako posudzujeme. Hej? Takže tých prvých, hlavne tých prvých 6 až potom do 12 roku, sa náš mozog buduje a vytvára si štruktúru, aby vedel najpraktickejšie sa naučiť rýchlo v tom prostredí zapadnúť do ňoho, do akej kultúry sa narodíme, do akého prostredia, akým rodičom, aby sme sa rýchlo naučili tú reč, ako sa rozpráva okolie, naučili sa komunikovať. No a súvisí to s tými mozgovými vlnami, že ono v podstate, ako sa rastieme stále vekom, tak oni sa potom stále zvyšujú. Takže prvé dva roky má to dieťa ten mozog v delta hladine, potom do 6. roku v Teta hladine, od 6. do 12. v Alfa hladine a od 12. roku sa mozog dieťaťa dostáva do Beta hladiny. A Beta hladina je už vyššia frekvencia. Tie frekvencie vlastne znamenajú, že v akej frekvencii si mozog medzi sebou, štruktúru mozgu tvoria vlastne neuróny. Neuróny sú bunky nervovej sústavy a v nich sa zapisujú rôzne informácie. A tieto neuróny medzi sebou komunikujú. Takže od Frekvencie, teda asi viete, čo je frekvencia, je, že koľko napríklad kmitov za jednu sekundu sa udeje. Tak náš mozog sa týmto teda líši u detí a my ako keď už vyrastáme a od, tých 12, od toho 12. roku nášho života sa vytvorí tá štruktúra tá hlavná štruktúra mozgu ktorú nazývame analytickou bariérou na základe tých informácií ktoré ten mozog odpozeral z toho prostredia z toho okolia a teraz keď už má tú analytickú bariéru vytvorenú tak začne posudzovať všetky nové informácie na základe tých informácií, ktoré sa prvých 12 rokov naučil. To znamená, že preto od 12. roku už sa nie sme schopní tak rýchlo učiť všetko. Lebo najprv to musí prejsť cez toho kontrolora, cez tú analytickú bariéru a až potom sme schopní teda si vyhodnotiť tie nové informácie. Takže má to aj výhodu, ale má to aj nevýhodu. Nevýhoda je teda, že sa neučíme tak rýchlo a výhoda je tá, že už sa nám nenahrajú len tak rýchlo informácie do toho mozgu, bez toho, aby sme tie informácie posúdili. Ako sme to nemali v podstate až tak na výber, keď sme boli malé deti. Keďže tam tá analytická bariéra, ten kontrolor nebol, tak všetko prechádzalo hneď do toho nášho podvedomia, do nervového systému, telo sa učilo všetky tie informácie z okolia, takže preto vlastne dieťa odpozerá od rodičov, od svojho okolia, podľa toho pri akých ľuďoch najčastejšie je, tak si načítava všetky informácie z toho prostredia. Takže naše správanie, to ako sa cítime, ako premýšľame, sa vlastne ako keby otláča do toho mozgu toho dieťaťa. Tam dokonca existujú zrkadlové neuróny, sa nazývajú a to sú špeciálne neuróny, ktoré viac ich majú deti a oni sa vyslovene stávajú zrkadlovou kópiou toho prostredia, čiže správania rodičov a ľudí v našom okolí. A práve z toho dôvodu naše deti často sú rovnakí ako my. A v podstate tu prichádzame k tomu, že deti sa nedajú vychovávať, deti sa vedia stať iba kópiou nás. Takže jediný spôsob, ako my dokážeme zmeniť to, akým spôsobom v úvodzovkách vychováme to dieťa, alebo že keď chceme mu čo najlepšie, tak my musíme začať meniť seba. Lebo to dieťa sa stáva kópiou nášho správania. Napríklad existujú rôzne štúdie, už ste si to určite všimli aj na svojich deťoch, podľa toho, koľko majú rokov. Tak keď sa niečo stane, tak sa tak pozera na nás, hlavne do očí, a pozera, že ako my zareagujeme. Čiže vtedy si priamo načítava, že ako má zareagovať na jednotlivé situácie, to, čo sa v okolí udie. Takže ak napríklad dieťa sa udrie, puchne sa, tak ak my zareagujeme, že ešte, čo sa ti stalo? A začneme sa cítiť zle, alebo začneme cítiť lútosť. Tak dieťa sa na nás pozrie, okamžite si zapamätáva túto našu reakciu a tie emócie, ktoré my začneme pri tom cítiť, a nahráva sa to do toho mozgu, do toho podvedomia a preto potom v živote reagujeme takisto. Ale sú rodičia, možno aj niektoré z vás, ktorí reagujú presne iným spôsobom, že napríklad keď sa dieťa udrie, alebo sa popáli, alebo sa mu niečo stane, tak sa dieťa pozrie, že ako má reagovať na rodiča, rodič sa začne smiať, tak sa začne smiať. Výhodu to má takú, že ak takýmto spôsobom nastavíme naše deti, aby vlastne sa nedostávali do nejakého stresového režimu, do nepriaznivých emócií, tak ich nenaučíme uvádzať to telo práve do tej stresovej chémie, ktoré potom ovplyvňuje naše zdravie, imunitný systém a všetky vlastne časti tela, to ako sa telo vie regenerovať. Takže v podstate v živote ide o to, aby sme čo najčastejšie si udržiavali kľud. Alebo kľudom, a keď sme vyrovnaní a cítime sa dobre, tak priamo to určuje vlastne najlepšiu chémiu nášho tela čo najlepšiu, aké sa vie uvádzať. Samozrejme, že to súvisí potom aj s dýchom a je tam toho viac. Takže základ je teda ten, aby sme si vždy uvedomili, že to dieťa z toho neurologického pohľadu, ten mozog je ako špongia a nasáva teda všetko bez posudzovania z prostredia. A keď my chceme dieťa naučiť niečo, tak my mu musíme byť príkladom toho, čom ho chceme naučiť. Lebo často rodičia robia to, že napríklad povedia dieťaťu, aké má byť, čo má robiť, potom sa otočia na bok a robia presný opak. A to dieťa si načíta nie to, čo mu povieme, ale to, aký sme my, ako my zmyšľame, ako sa my správame. Pretože dieťa nemá tých prvých 12 rokov tú analytickú bariéru, tak on nevie logicky, rozumovo premýšľať. Preto sa často stáva, že dochádza k nedorozumeniam medzi rodičmi a deťmi, lebo my mu niečo vysvetlíme tomu dieťaťu, spýtame sa ho, rozumela si, rozumel si, áno, áno, áno. Výborne, otočíme sa a sprave presný opak toho, čo sme mu vysvetlili. A teraz rodič sa začne hnevať, že ako je to možné, taký klasický že ako je to možné, teraz som ti to vysvetlil, čo máš ako spraviť a ty si mi povedal áno a aj tak urobíš inak. No a tu práve dochádzame k tomu, že ak my nevieme presne, čo som na začiatku hovoril, že akým spôsobom funguje to naše telo a ten mozog, tak práve preto dochádza k týmto nedorozumeniam, či už v medziludských vzťahoch, alebo aj v tej výchove, lebo my Nemôžeme pristupovať k deťom tak ako k dospelému človeku v tomto ohľade, že dospelý človek, keď už má tú analytickú bariéru, tak keď my mu nejaké informácie povieme, tak on si ich posúdi, vyhodnotí na základe toho, že už rozumie tomu a naozaj potom môže vykonať to, čo my chceme. Ale to dieťa často rozumie tomu, ako sme my nastavení. Ono vníma skôr náš pocit naše myšlienky, pretože keď by sme išli do pohľadu fyziky na naše emócie a myšlienky, tak je to aj merateľné, že naše telo, v podstate tá nervová sústava, ona si posiela stále tie neuróny, alebo aj naše srdce dokonca, má nervovú sústavu tiež, sú to také mini mozgy po tele. A tam, kde je zhluk tých neurónov, tých sietí neurónov, teda buniek nervovej sústavy, tak tam dochádza samozrejme aj k vyššej tej komunikácii tých rôznych elektrických impulzov. A tam, kde sú elektrické impulzy, tam dochádza aj k elektromagnetizmu. Čiže vytvára sa elektromagnetické pole. A to ste si už určite všimli, že keď prídete do nejakého prostredia, kde sa povedzme niekto pohádal, tak normálne cítite vo vzduchu to napätie a keď je to zase prostredie úplne kľudné, tak cítite takú harmóniu v tom prostredí a to je práve preto, lebo to naše telo podľa toho, ako sa cítime, ako myslíme, ako je nastavené, tak vyžaruje aj do toho prostredia elektromagnetické pole. V podstate frekvencie, ako keď si predstavíte Wi-Fi alebo rádiové vysielania, tak sú to rôzne frekvencie, ktoré sa pohybujú takto priestorom, ale my ich očami nevidíme. No a my naše tela takisto vyžarujú takto rôzne frekvencie energie do toho prostredia a my to vlastne zachytávame cez tie zmysly. Preto to dokážeme cítiť aj v tom prostredí, v tom okolí, že či je tam to napätie alebo je tam tá harmonia. Takže ten mozog dieťaťa hlavne zachytáva toto pole, ktoré my vyžarujeme zo seba a na základe toho sa učí. To pole, ktoré ktorom sa nachádza. Takže každý z nás takto vyžaruje tým, ako my zmyšľame, ako sa cítime, ako máme my osobnosť. Tak to normálne ide do priestoru, ako keby sme mali vlastnú wi a tie deti a naše okolie sa na tú wi ladia. Čiže oni vlastne všetky tieto informácie zachytávajú a preto ja stále hovorím, že ak my niečo chceme, aby naše deti sa nejakým spôsobom správali, tak my musíme dodržať to, že my sa tak musíme správať. nesmeme my robiť opak, pretože oni zachytia to naše nastavenie, tu wi tie informácie z prostredia, ktoré vyžeruje naše telo, okamžite sa to nahráva do ich mozgu a potom, keď my mu povieme niečo iné a ono tam nemá tú analytickú bariéru, tak v podstate nás ako keby ani nepočuje. Hej, že preň ho určuje to najdôležitejšie, to, aký sme my. Preto vlastne jediná Výchova detí je výchova príkladom. Čokoľvek my chceme zmeniť u detí, musíme najprv zmeniť seba. Takže v podstate celé rodičovstvo je o výchove samého seba z tohto jednoduchého dôvodu, že to dieťa je len ako keby kopírka, ten nervový systém máte zrkadlové neuróny a vyslovene sa stáva tou kopiou toho prostredia a nastavenia.